Takže ešte raz vás vítam. Už tieto predstavovačky už máme za sebou, takže to iba tak preskočím a hneď pôjdem na úvod. Mojou témou je, teda všetci doteraz hovorili pozitívne veci. Ja, ako Miro povedal, musím byť antagonista. Medzi tým som síce z Google zistil, čo to znamená. Takže budem vlastne v opozícii. A začnem takouto vecou na úvod, že v roku 1998, teda to už je nejaký ten piatok, sa FIDE snažilo vstúpiť do olympijského hnutia, aby sa šach dostal na olympiádu, a usporiadalo zápas o majstra sveta v Lausanne v Medzinárodnom olympijskom tom výbore, ktorý hral Karpov proti Anandovi, a vtedy ho otváral predseda Juan Antonio Samaranch, a v takej nejakej asi diskusii popri tom povedal vtedajšiemu predsedovi FIDE Iljumžinovovi, že Kirsan, že ty si mal obrovské šťastie, že šach je jediný šport, ktorý možno hrať na internete. To bolo ešte v roku 98, keď ten internet nebol v takom rozmachu ako teraz, ale on už vtedy pochopil vizionársky, že aká je to obrovská, obrovská výhoda pre šach. No, FIDE si z toho zobralo ponaučenie, ale chvíľu to trvalo. Takže vlastne ako keby FIDE zaspalo, dosť na dlhú dobu zaspalo, a až v roku 2013 spustilo online platformu svoju, ktorá sa volá FIDE Arena. Funguje doteraz, ale poviem tak, že nie je veľmi obľúbená ani populárna, pretože všetky tie komerčné servery vyvíjali ľudia, ktorí sú v tom profesionálni, ktorí v tom majú veľký záujem, aby to fungovalo. Je to pre nich hlavný zdroj obživy, kdežto pri FIDE to mám taký pocit, že je to také nechcené dieťa, že áno, že chceme aj online, ale nechceme do toho ísť naplno, lebo pre nás je ten offline šach to najdôležitejšie. FIDE Arena teda je platená, platí sa 25 eur ročne, dokonca FIDE zriadila aj FIDE Arena tituly, tiež za poplatok, ako je dobrým zvykom, ako vo FIDE sa platí za všetko. Ale vravím, že nejak býva tam teraz, že je tam 400 tisíc hráčov, to je zrejme dokopy registrovaných, to je úplný zlomok oproti tomu, čo je na Českom alebo aj dokonca aj na Ličesi. No ale prišla pandémia a vlastne pohľad a postoj funkcionárov sa radikálne zmenil, keďže turnaje naživo v podstate boli zastavené alebo veľmi obmedzené, tak aj FIDE, aj EKU prešli do nejakého toho online režimu a v posledný rok je to veľmi intenzívne. No ale vývoj sa šachovi nezastavil od toho roku 98 a naozaj tie počítače vykonali obrovský pokrok. Teraz sa objavila informácia, že je 25 rokov od vtedy, ako počítač prvýkrát porazil majstra sveta. Stalo sa to v roku 1997. Hej. Niektorí uvádzajú 96, ale to bol ten prvý zápas, ktorý Kasparov vyhral. Ale tak to je iba tak na okraj. No a ešte v roku 2000 Sergej Movsesian, ako náš spoločný reprezentant, momentálne síce už nie, ale ako obyvateľ Českej republiky so slovenským občianstvom, tak prirovnal súboj človeka proti počítaču v šachu ako súboj bežca proti autu, a dokonca neskôr hovoril, že Ferrari.
Hej, lebo už tie počítače už nás tak predbehli, že už to ani nie je trabant. Takže vlastne už mu to nedávalo zmysel, že hrať proti počítačom už v roku 2000 vlastne nemalo zmysel. A v roku 2020 v máji hral majstrovstvá Európy v online šachu a označil šach, že je to vlastne nová disciplína súťažnej šachovej hry. To už tu aj Miro Roháček naznačil, že síce ten online šach vyzerá podľa toho na šachovnici presne takisto ako šach naživo, ale nie je to úplne jedna k jednej. A tak ako šach existuje aj skladateľský, aj korešpondenčný, figurky chodia rovnako a predsa každá tá šachová disciplína má také svoje odtiene a také svoje pravidlá, ktoré v podstate sa nedajú aplikovať unblock z jednej zoberiem, z druhej, v druhej použijem. Preto napríklad ja som proti tomu Mirovmu názoru, že v online šachu napríklad je obľúbený systém Arena a teda je podľa mňa vhodnejší na online šach ako švajčiarsky systém. Ale to iba tak odbočím. Hlavnou témou mojej prednášky je teda podvody v šachu a hlavne v tom online šachu. Podvody v šachu... Máš 3 minúty, Stano. 3? 3. Fú, to si mi ale skrátil čas. Tak tu som iba chcel hovoriť, že o najznámejšom podvode v šachu asi preto Mišo mi vybral túto prednášku, lebo som z Bratislavy, takže tá bola svedkom asi najznámejšieho šachového podvodu, šachového Turka Wolfganga Kempelena, ktorý nedávno oslavil 250 rokov. No a poďme teda k tomu, čo asi by ste chceli počuť. Ako teda bojovať so šachovými podvodníkmi a ako sa ich zbaviť prípadne. Takže veľkú prácu v tomto vykonal profesor v univerzite v americkom Buffalo, tiež je medzinárodný majstrov šachu, volá sa profesor Ken Regan, neviem, či to dobre čítam, ktorý teda je profesorom počítačov a matematiky a nejak o tom minulosti ani moc nezaujímalo, ale v roku 2006 boli silné podozrenia, že v zápase majstra sveta Kramnik proti Topalovovi, že Kramnik dostával pomoc od teda nedovolenú od počítačov a boli to teda dosť osobné útoky, však si to možno ešte niektorí pamätáte. A on teda na základe vedeckých svojich skúmaní zistil, že to teda nie je pravda, že boli tam úplne ľudské chyby a že ten zápas podľa jeho softveru bol absolútne čistý. Ten jeho softver vlastne funguje tak, že porovnáva ako keby schopnosť hráča, teda podľa jeho ELA, hrať na tú úroveň, na ktorú tá partia vyzerá, že bola hraná. Čiže vytvoril taký model, kde vyhodnocuje, ako často sa hráč mýli oproti podľa jeho modelu ideálnej hre, ktorú predstavuje nejaký silný šachový motor a na základe toho určí, že dobre, že táto partia bola hraná hráčom 2700, táto bola hraná hráčom 2300 a táto je začiatočnícka. Ale zároveň teda poukazuje na to, že ten jeho model ako každý má svoje limity a že nedovolí si tvrdiť,